nechám otvorené dvere, tak dúfam, že nás nebudú rušiť. Ja vás veľmi pekne vítam na dnešnej tlačovej konferencii, keďže by sme vám dnes chceli predstaviť veľmi zaujímavý a inovatívny projekt, ktorý je teda na Slovensku, myslím, že aj v regióne určite ojedinelý, takže ide o internetovú kliniku, klinik, ktorú by sme vám chceli dneska predstaviť. Asi nemusím vám hovoriť, že každé hľadanie dnes už aj čo sa týka zdravotníckych informácií začína na Google alebo na internete vo všeobecnosti, ale napriek tomu proste často pacienti nachádzajú práve v tom internetovom priestore často neoverené informácie, naozaj z nedôveryhodných zdrojov a tak ďalej. Čiže túto vec sa práve snaží vyriešiť internetová klinika Klinik, ktorá chce ponúknuť možnosť získať odborný názor alebo odbornú informáciu od špičkových slovenských odborníkov pre každého, kto z nejakého dôvodu nevie, na koho sa má obrátiť, alebo má ďaleko ambulanciu, alebo proste má zdravotný problém, s ktorým si dlhodobejšie nevie poradiť. Ja by som vám chcela predstaviť dnešných našich speakerov, ktorí vám kliniku predstavia. Je to pán inžinier Juraj Ondriš, ktorý je predsedom predstavenstva spoločnosti SVAN a jedným zo zakladateľov kliniky Klinik. Je to pán Andrej Bolenárik, ktorý je riaditeľ portálu Zdravie.sk, ktorý poskytol platformu pre túto internetovú kliniku. Ďalej je to pani doktorka Pršeková, ktorá je všeobecnou lekárkou na neštátnom zdravotníckom zariadení Starity. A pán doktor Martin Brezina, ktorý je prednostom kliniky detskej pneumológie v Podunajských Biskupiciach, sú to všetko lekári, ktorí sú zapojení práve do projektu Klinik. A v neposlednom rade by som chcela privítať aj pána inžiniera Petra Lehockého, ktorý je riaditeľom Národného centra telemedicínskych služieb pri Fakulte elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity. Takže ja vás veľmi pekne vítam. A keďže pán Ondriš je asi takým ideovým otcom projektu Klinik, tak by som ako prvému chcela odozdať slovo jemu a poprosiť, aby nám povedal, kedy a akým spôsobom tento nápad vôbec vznikol. Ako bolo spomenuté, som činný nielen v tomto projekte, ale som predsedom predstavenstva vo firme SVAN, vo firme Gambiatel, ktorá zastrešuje IT aktivity celej našej skupiny, kde sa nachádza rôzne spektrum, by som povedal, technologických projektov. Rád by som sa vrátil trošku do histórie, aby ste pochopili celý rámec toho, ako Klinik vznikla a ako zapadá do filozofie celej našej skupiny. Tak my sme začali v roku 2011 s tým, že sme vstúpili na telekomunikačný trh zakúpením spoločnosti SVAN, ktorá v tej dobe mala jednu licenciu, ktorá nám umožňovala poskytovať dátové služby. A postupne o tejto bázi technologickej poskytovania telekomunikačných služieb, dneska komunitná záležitosť, sme sa historicky snažili presúvať na tie vrchnejšie poschodia tej pomyselnej technologickej pyramídy. Začali sme poskytovať hlas, neskôr sme vybudovali vlastné dátové centrum, ktoré nám umožnilo poskytovať cloudové služby, ktoré sú dneska veľmi moderné. A filozoficky sme sa tlačili v rámci tej pyramídy stále vyššie a vyššie. Ten strop tej pyramídy sa dá vo všeobecnosti pomenovať, že to je poskytovanie služieb koncovým klientom alebo spotrebiteľom, dalo by sa to nazvať. A zdravie alebo projekt Klinik, ktorý nám dneska chceme predstaviť, to spĺňa to kritérium. Je to technológia niekde úplne na výchu, je určená koncovým zákazníkom, v tomto prípade pacientom, ktorý by mohla v istých smeroch uľahčiť život. Takým druhým aspektom našeho podnikania alebo našej činnosti bolo to, že my sme sa nebali výziev a už to bolo ako telekomunikačný operátor alebo ako dátové centrum. Vždy sme išli do nových inovatívnych vecí a boli sme jedným z prvých, ktorých na trhu implementovali. Mali sme rádi výzvy a
podstate klikli splňa aj toto kritérium, lebo v tej oblasti zdravotníctva je to istým spôsobom inovatívna záležitosť, ktorá keď sa bude rozvíjať, tak z dlhodobého hľadiska môže zmeniť systém poskytovania zdravotných služieb v niektorých oblastiach. Takže som rád, že zhruba po dvojročnej práce, ktorú sme na tom prípravnej práci, ktorú sme na tom projekte spolu so Zdravím.sk strávili, že dneska sme schopní tento projekt prezentovať a onedlho uvidíte možno kampaň, ktorú spustíme na to, aby sme tento produkt propagovali aj širokej verejnosti, pre ktorú v konečnom dôsledku bol vytvorený. Takže za mňa asi toľko na úvod a keď sú nejaké otázky, neskôr tak radi odpoviem. Ďakujem veľmi pekne. Asi najdôležitejšie je, že povedať, že táto klinika internetová vznikla na portáli alebo na platforme portálu Zdravie.sk, ktorý už asi nemusím nikomu z vás predstavovať, ale bola by som veľmi rada, keby nám pán Blanár predstavil vlastne mechanizmus, akým spôsobom tento projekt bude fungovať a čo od neho môžu pacienti. Dobrý deň, rád, že sa píše. Ja som si pre vás pripravil v prvom rade predstavenie Zdravie.sk. Takže čo je to Zdravie.sk? Zdravie.sk je najnavštevovanejší portál zdravie na slovenskom internete. Vysvetlíme, prečo to robíme. Robíme to preto, pretože veríme, že... Že robíme to preto, pretože veríme, že vďaka nám sa milióny ľudí môžu lepšie starať o svoje zdravie. Nejaké fakty som si pre vás pripravil. Zdravie.sk není nejaký nováčik na slovenskom internete. Posledujeme tam od roku 2003, takže v ľudskom živote je to krátko, v tom internetovom sme tam už taký malý mamut. Navštevuje nás viac ako 500 000 návštevníkov mesačne, takže nás to radí medzi nejakých 120 internetových serverov. Na našom serveri nájdete najviac informácií o zdraví a chorobách na jednom mieste a prevádzkujeme aj najrozsiahlejšie zdravotné fórum na slovenskom internete na tému zdravia. Takže prečo teda klikli? Určite ste sa tiež stretli s mnohými štatistikami o tom, že čo robia ľudia na internete. Jedna zo štatistík hovorí, že až 70% ľudí na internete vyhľadáva práve informácie o zdraví. Hovorí to aj spoločnosť Google vo svojich prieskumoch. Som prinesol aj rakúsky múzeum, ktorý až 72% Rakúšanov to robí. Krásny Google, doktor Google. No a teda my ako Zdravie.sk, keďže to 10 rokov sami prevádzkujeme, tak to vieme. Tí ľudia tu nám chodia a hľadajú rôzne rady. A keďže to fórum je v podstate miesto, ktoré oni najviac používajú, tam si vymeniajú čo najviac informácií. Takže dostávame aj veľa dopytov po tom, aby sme im priniesli na to fórum odborníkov, vôbec na ten portál priniesli odborníkov, aby to neboli len rady medzi nimi navzájom, ale aby tam dostali ako za jeho odborné veci. Na projekt píčem, vidíte, že dopyt síce je, ale nie sú tam. Rovná sa nikto tie informácie na tých fórach, či našom negarantuje, ani nikto nedokáže mimo preto, že sa snažíme vlastne tie fóra udržať vo veľmi dobrom stave, vlastne nie je to možné. Na druhej strane náš obsah je stvorený z veľkej časti alebo z veľkej väčšiny práve odbornými informáciami, takže odborníci k nám radi prispievajú. Snažili sme sa týchto odborníkov dostať aj ku nám na fórum v minulosti, čo sa nám zdalo ako celkom logický spôsob, že potrebujeme sme napísané nejakého nového kandidáčika, aby bolo jasné, že sú to odborníci. A vlastne toto bolo odmietané zo strany odborníkov a teda pochopili sme, že samozrejme fórum nie je pre nich platforma na profesionálnu komunikáciu, takže sme pochopili, že vlastne takto cesta nejde. Ešte hlasnejšie. Prepáčte, ja som nie mediálny typ. Takže pre nás logický krok, v podstate tak ako aj pán Ondriš povedal, nezaoberáme sa tým jeden deň, ani 2 dní. Tento projekt sa pripravoval už od roku 2012 a vlastne veľká spolupráca s mnohými odborníkmi aj v podstate veľa úsilia u nás interne, za čo som poďakovať Mirovi Prezníkovi a Martinovi Maruškovi, ktorí teda fajn do toho dali výtrok svojho života a obehali veľa odborníkov, dostali veľa spätnej väzby, právnici, lekári, IT špecialisti a tak ďalej. Takže tu sme pobudovali, ale si výsledok je práve teda táto klinika. Čím
sa odlišuje v podstate od ostatnej komunikácie, ktorá už na internete je, sú tam predsa lekári dostupní poradne, takisto tam svoje stránky a tak ďalej, ale v podstate žiadna z týchto platform neponúka takúto komplexity, ako sme to urobili, takže vlastne my predvádzame kliniky, ktoré je profesionálne prostredie, ktoré je odborníkov na komunikáciu na internete a ten spôsob, ktorý sme to spravili, sa robí na to, že sú tam jasne zadefinované pravidlá, ktoré vlastne obsadujú, ako sa tá platforma používa. Tieto pravidlá sú potom prevedené do nejakého zmluvného prostredia, ktoré chráni aj odborníka, ale samozrejme aj užívateľa. To bolo proste esenciálne na to, aby sme v podstate odborníkov tam získali a na druhej strane muselo to byť dostatočne atraktívne spravené, aby užívateľia tiež akceptovali, že museli sme pravidlá tieto ostrovy, ktoré v takom reálnom svete fungujú, nejakým spôsobom spojiť na tom internete. Takisto vlastne naša platforma dáva jasné pravidlá, čo sa týka ceny. To nikto nemôže váhať na tým, či konzultácia s týmto lekárom niečo stojí, alebo nestojí, proste to tam jasne definované. Takisto je definovaný čas odpovede, ktorý tam lekár garantuje nastaveniu svojho profilu, že odkedy odpovie. Tam aj samozrejme iné garancie, napríklad dostávali sme otázky, že či teda je jasné, že keď tam vidím toho lekára, že s ním naozaj konzultujem, samozrejme, že s ním konzultujete, pretože my s ním máme uzatvorenú zmluvu a tým pádom garantujeme, že keď konzultujete s nejakým lektorom, profesorom, tak určite konzultujete s ním. Dobre, takže ako rezume je to, že takéto prostredie je akceptované odbornou verejnosťou, ale je aj plne funkčné pre užívateľov, dostatočne jednoduché. Určite to nemôže byť vnímané ako nejaký e-shop, takže až také jednoduché to nemôže byť, ale určite najjednoduchšie to sa to dá vyrobiť. Takže nejakých 6 dôvodov vlastne, kedy využiť Clinic. To je v podstate identifikovaný v tom projekte 6 dôvodov, ktorými sme sa stretávali najčastejšie, že nám uvádzali či odborníci, alebo samotní užívateľia, že toto sú tie dôvody, prečo by to mali využívať. Takže ak neradi trávite čas v čakárniach, ak sa chcete získať názor iného odborníka, ak si nedokážete poradiť so zdravotným problémom, ak potrebujete od lekára rýchlo poradiť, ak sa vám nedarí nájsť vhodného špecialistu, alebo ak sa hambíte ísť osobne navštíviť lekára. To už je Clinic. Vlastne v prvému tretiu, keď som si aj chystal túto prezentáciu, tak sme mali zapojených už 82 odborníkov z celého Slovenska, ktorí pokrývali 45 špecializácií. Ak sa nemýlim, dnešného dňu už ich je cez 90 a pokrývame 48 špecializácií, takže vlastne stále tvrdo pracujeme na tom, aby to spektrum tých lekárov a v budúcnosti aj iných odborníkov tam bolo čo najväčšie. A našou ambíciou je v priebehu 2 rokov tam určite zapojiť viac ako 2000 lekárov zo Slovenska. Viac ako 2000. Ako koľko pôjde, ale toto určite chceme dosiahnuť. A myslím si, že to pôjde. V podstate aj teraz už sa v podstate sami hlásia tí lekári, dlho nám trvalo presvedčiť ich o kvalitách tej platformy, ale teda myslím si, že otestovali všetky tie hrany, ktoré tam sú a som teda to už akceptované a kolegovia ozaj zapájajú týždenne o 5 až 10 lekárov. V skutočnosti my vytvárame na platformu. My vytvárame priestor, kde sa pacient, ktorý hľadá nejaký druh informácie, sa môže spojiť s odborníkom, ktorý mu tú informáciu poskytne. A my vytvárame to technologicky to prostredie tak, aby toto navzájom fungovalo, aby to spĺňalo kritéria ako zákonné, tak aby som povedal, čo týka kvality poskytovania tej služby. Čiže keby som to mal zhrnúť a popísať tu, tak my vytvárame platformu, technologickú platformu na to, aby sa niektoré služby, istá časť, isté spektrum zdravotníckých, by som povedal, služieb, ktoré možno lepšie popíšu naši kolegovia, bolo schopné poskytovať elektronickou formou zjednodušenou. So všetkými synergickými efektami, ktoré pre pacienta a v konečnom dôsledku možno aj pre lekára z toho vyplývajú. Ja môžem pokračovať, takže čo môžeme očakávať od Clinic, alebo čo užívateľe môžu očakávať od Clinic? Je to pár faktorov, ktoré v podstate sú síce spojené do nejakých slov, ale majú veľký význam. Je to dostupnosť.
24 hodín, 7 dní v týždni, môžete osloviť odborníka, aj často v podstate ľudia nemajú čas chodiť a navštevovať lekárov, to je v podstate otvorené 24 hodín, 7, kedykoľvek, keď máte prístup na internet, či z počítača, alebo aj z vášho mobilu, môžete vlastne pristúpiť a začať konzultovať. Máte na výber viacero odborníkov aj v tej istej špecializácii, to má práve zabezpečiť to množstvo tých lekárov, že si môžete veľmi rýchlo vybrať odborníka a aj veľmi rýchlo si vypýtať druhý, tretí názor, pretože nikam nemusíte chodiť, takže to je o tej rýchlosti odpovede, kde teda tí špecialisti si sami nastavujú rýchlosť odpovede na jednotlivé typy otázok, ale dostať odpovede, že môžete vlastne od jedného dňa. A to aj hovoria reálne skúsenosti, že ja som videl, že tie veci prebiehajú kľudne aj v nedeľu, ste do obeda otázka, večer odpoveď, takže áno, funguje to. No, samozrejme, efektivita, to je veľmi dôležitá vec, žiadne cestovanie, objednávanie, čakanie, jednoducho môžete konzultovať veľmi efektívne. Takže napriek tomu, že je to platená služba, ja si myslím, že sa vynahradí práve tomuto efektivitou. Práve veríme aj tomu, že to môže v podstate pomôcť napríklad v včasnej diagnostike. Určite aj vo vašom okolí, ako veľa ľudí nevie buď kde vôbec naštartovať, alebo či vôbec má ísť lekárovi, že to nie je ešte príliš vážne, veľa váhajú. Na druhej strane odborníci veľmi často konštatujú, že škoda, že ste sa týmto svojím problémom nezaoberali oveľa skôr. To vlastne o tejto dostupnosti, výbere, rýchlosti, efektivite. Veríme tomu, že aj tento systém môže práve tomuto pomôcť tejto šťastnejšej diagnostike. Dobre, takže poďme na to, že ako to funguje. Tento systém samozrejme má mnoho technických vymožeností vnútri, ale principiálne ide o 3 jednoduché kroky, kde na začiatku, keď prídete do nášho systému, si vyberiete typ konzultácie, ktoré sa delia na základnú, rozšírenú a komplexnú. Potom vysvetlím, čo to znamená. Vyberiete si typ lekára, špecialistu. V druhom kroku vypíšete svoje ťažkosti, ak dokážete, formulujete otázku, môžete priložiť rôzne prílohy, či sú to nejaké fotky alebo nejaké skeny, vlastne nejaké pôvodnej dokumentácie a rezervujete si platbu pomocou platobného terminálu a vlastne otázka odchádza špecialistovi, lekárovi, ktorý teda odpoveda. V prípade, že odpoveda, až v tomto momente vlastne sú vaše peniaze doručené teda lekárovi. Ak lekár podľa toho, čo ste mu napísali, si napríklad vybere, že zamietne vašu otázku, že proste na ňu buď nevie odpovedať, pretože nie je špecialista na takú vec, alebo proste akákoľvek iná príčina, tak príďte v ambulancii na internet, keď to zamietne, peniaze sa vám len odvodujú z vašej debetnej karty, ktoré tam boli, tak píšeme rezervované, v podstate ide o vinkuláciu aj odborne, ale ako nechcem používať toto slovo, ale proste peniaze sa len vinkulujú, neodchádzajú z vášho účtu až po odpovedi lekára, takže ak lekár sa rozhodne, že zamietne, vaše peniaze zostávajú na vašom účte a sa nepohybujú. Takže pozrieme sa ešte na bezpečnosť a diskrétnosť. V podstate to je veľmi dôležité kritérium, samozrejme aj pre užívateľov, aj pre odborníkov. Konzultácie prebiehajú vlastne v našej zabezpečenej platforme medzi užívateľom a odborníkom a konzultácie sa nikde nezverejňujú. Takže to je v podstate privátna konzultácia, tak ako v reálnom živote, akurát si teda píšete s vašim lekárom, čo je určite výhodou oproti tým všetkým ostatným, ktoré sú nezabezpečené, alebo keď prebieha e-mailová komunikácia, ktorá je úplne bežná v dnešnej dobe, že lekári si s pacientami píšu a tak ďalej, takže toto umožňuje v podstate nejaký vyšší spôsob. Komunikácia prebieha v šifrovanom komunikácii SSL, ako pre technicky zdatnejších, ako je ten zelený certifikát, tak ako v internet bankingu, takže tá komunikácia medzi vašim počítačom a našou platformou je zašifrovaná ako aj všetky ostatné prenosy, takže tu sa dbá vlastne o túto bezpečnosť. Platba prebieha cez platobný terminál Tatra banky pomocou platobných kariet, akýchkoľvek platobných kariet, myslím, že v dnešnej dobe sú akceptované na internete všetky. A na našich serveroch ani neukladáme platobné detaily, tie spiehajú v Tatra banke priamo, u nás sa v podstate len ukladá, či vlastne platba prešla alebo neprešla. Takže myslím, že to je všetko. My sa dostaneme samozrejme aj k tomu demo, aby ste videli v reále, ako to na internete prebieha, ale ja by som ešte predtým
chcela odozdať slovo našim lekárom, ktorí sú tu dnes prítomní. Nadviažem na to, čo hovoril pán Udriš, že platforma Klinik naozaj je len platformou, ktorá vytvára priestor na komunikáciu medzi pacientom a odborníkom. A jednými asi z prvých odborníkov, ktorí prijali ponuku spolupracovať na tomto projekte a prijali aj dnešné pozvanie na tlačovú konferenciu, je pani doktorka Plšeková. Takže mohli by ste vy z vášho pohľadu lekára povedať, aké sú vlastne možnosti, ktoré Klinik prináša pre pacientov a čo od tohto projektu môžu očakávať? Nechcem opakovať to, čo už tu bolo v prezentácii povedané, ale so všetkým vlastne súhlasím aj s tými najčastejšími dôvodmi, ktoré pacienti asi majú, že vyhľadajú práve takúto službu. Myslím si, že nejde o náhradu lekárskeho vyšetrenia, to je snad každému jasné. Ide naozaj o doplnkovú službu pre pacienta a z môjho pohľadu všeobecného lekára, ktorý naše čakárne sú naozaj zahltené pacientami, a mnoho pacientov budú telefónne, mailuje. Ide hlavne o službu pre také dve skupiny, by som to nazvala občanom. A prvá sú ľudia, ktorí sú dosť zaneprázdnení. Majú nejaký vleklý problém, ktorý nie je akútny, aby mali akútny, tak hneď posielam samozrejme do ambulancie, alebo ani oni cítia, že nie je akútny, ale majú nejaký vleklý problém, s ktorým sa zaoberajú ísť k lekárovi, ísť a vôbec kam, ku ktorému lekárovi. Samozrejme, tak ako bolo povedané, prvé, čo zadajú svoje ťažkosti do Google a niečo si vygooglia. Ale tam často zistia milión informácií a nevedia si vybrať tú správnu. Takže myslím si, že tu je priestor, aby sa spýtali lekára, ak nemôžu opustiť svoje pracovisko, a ak správne zadefinujú svoje ťažkosti, vedia získať aj prvotné, veľmi základné a dôveryhodné informácie. Chcem ešte povedať jednu vec. Pre nás ako pre lekárov je naozaj veľmi dôležité, že ide o zabezpečený systém komunikácie medzi pacientom a nami, pretože telefónna linka, bežné maily nie sú spôsobom, ktorým by pacient mal posielať svoje intimné problémy, písať o svojich intimných veciach, lebo môžu byť niekedy zneužité. Zároveň nie je podľa našej legislatívy možné ani poskytovať manželom navzájom informácie. Tá lekár nikdy nevie, manželia môžu byť v rozvodovom konaní, môžu použiť informácie proti sebe a podobne. Toto je naozaj overený systém, kde aj my vieme, že na druhej strane je ten pacient a on zase vie, že má na druhej strane toho lekára. Poviem, kedy napríklad pacient vyhľadá informácie a obráti sa na nás ako na všeobecných lekárov na tú kliniku. Pacient je vyťažený, má chronické bolesti hlavy, uvažuje, mám ísť z roboty, idem k lekárovi, nejdem, napíše nám. A myslí si, že stačí si vypýtať od obvodného lekára výmenný lístok k neurológovi. My mu ale vysvetlím, že bolesť hlavy nie je najčastejšie nejaký nádor a veľmi často treba vylúčiť základné ochorenia ako vysoký tlak, nekorigovanú očnú chybu, ochorenia krvotvorby, môže byť chudokrvný ten pacient. Môže to byť tým, že užíva nejaké lieky, ktoré spôsobujú bolesť hlavy, alebo má problém, má nejaký mŕtvý zub, aj ten môže spôsobovať chronické bolesti hlavy. Čiže poradíme mu, čo všetko to môže byť a povieme, aby teda navštívil obvodného lekára, ktorý mu urobí také a také vyšetrenia, bude to trvať asi a toľko a on vie, že z tej roboty sa má vypýtať na jeden deň alebo koľko a vie si zariadiť svoj čas. Šetríme mu istým spôsobom jeho čas, jeho peniaze, jeho prácu. Následne samozrejme mu povieme, že ak boli vyšetrenia urobené, čo by malo nasledovať ďalej. Iným príkladom, kedy sa ľudia na nás obracajú s radami o informácii, je, že vedia, že majú nejaké ochorenia, chcú si vybaviť vodické oprávnenie, alebo chcú invalidný dôchodok, alebo nejaké kompenzácie sociálne a nevedia, na koho sa obrátiť, čo všetko to bude obnášať, aké k tomu potrebujú doklady, aké vyšetrenia. Aj tu vieme ušetriť pacientovi, čo vieme poradiť, čo vlastne by mal robiť. To bola taká prvá skupina ľudí. A tá druhá skupina ľudí sú často ľudia, ktorí už majú stanovenú diagnózu. Vedia, čo im je, boli u odborného lekára, ale je to napríklad gastroenterológ a povie, a musíte držať aj dietu. Pacient sa spýta, ako. Nájdete si na internete. A tu je veľmi veľká medzera v slovenskom zdravotníctve. Dietológia je veľmi jedna sféra, kde ja vidím veľký priestor, kde by lekári a aj zdravotné poisťovne mali pouvažovať čo ďalej, pretože pacient na internete nájde informácie od úplne relevantných až po informácie veľmi zavádzajúce a on si nevie vybrať. A
tu je priestor, aby sa obrátil na odborníkov a dal si poradiť, čo pri jeho diagnóze, pri užívaní liekov môže ísť, čo nemôže, čo mu vadí, čo mu môže robiť problém. Dneska je novinkou vyšetrovanie potravinových intolerancií. Je to sféra, kde pacienti majú málo informácií, často aj lekári mnohí prvého kontaktu majú málo informácií. Opäť, tu je priestor, aby sa poradili, vysvetlilo sa im, čo môžu mať za problém a ušetria množstvo času. Ja vám poviem, testy stoja, dajme tomu 80 € a gastroenterologické vyšetrenie z gastroskopiou bude stať 800 €. Je to veľký rozdiel. Šetria sa aj poisťovne peniaze, aj čas pacienta, aj mnohé ďalšie náklady. Niekedy pacienti potrebujú len počuť ešte iný názor odborného lekára alebo iného všeobecného lekára, alebo nie sú spokojní, alebo majú pocit, že neboli dostatočne vybavení a chcú ešte iný názor počuť. Aj tu vidím veľký priestor práve na tej klinik. Takže ja sa len želám, aby pacienti to využívali a jediná vec, ktorú vidím ako trošku taký dôležitý pre pacienta je správne zadefinovať tie svoje ťažkosti a položiť otázku relevantnú. Toto je často najväčší problém, keď pacienti majú. Potom k tomuto doplniť v podstate systém možné, to je dialog, to nie je, že otázka o odpoveď vybavená, v podstate je tam dialog, vlastne odborník môže kedykoľvek umožniť aj viac, aj nad rámec vlastne toho objednaného množstva, položiť aj ďalšie otázky, takže je to ozaj ako v ambulancii, že proste s tým odborníkom diskutujete. Ďakujem. No, pani doktorka už spomenula tú možnosť toho second opinion alebo toho druhého odborného názoru lekárov, čo je naozaj veľmi často takou hľadanou službou, ak to tak môžem nazvať, pacientov. Možno z pohľadu špecialistu, pneumológa, to vnímate, často sa na vás pacienti obracajú s takýmito vecami, alebo respektíve, čo môže aj takýmto pacientom priniesť komunikácia cez kliniku. Tak pozrite, ja s týmto mám už 10-ročnej skúsenosti, pretože v podstate som bol jeden z prvých, ktorý na portáli zdravie v poradenstve fungoval. A za tých 10 rokov som to bral z začiatku ako koníček, ako takú formu relaxu. A tie otázky, to bolo 1000 otázok za tých 10 rokov. Samozrejme v mojom voľnom čase, ale bral som to ako koníček, boli tam otázky úplne banálne, akože viete, včera po obede som sedel, pil som kávu a zrazu ma tak pichlo medzi lopatkami. Čo by na to, doktor? Hej, tak na to sa to humorne odpovedať. Taký to bola skúsa. Ale potom je pomerne komplexné otázky, ktoré si naozaj zaslúžili rozbor, ktoré priniesli aj relevantné otázky. Viete, niektorí pacienti, ako povedala pani doktorka Košková, že sú, ako by to postupovalo časom, že sa slabnú vyjadrovacie schopnosti populácie, že nevedia naformulovať svoj problém. V tomto má veľkú výchovnú úlohu práve pre pacientov takýto portál. Ale na druhej strane je spústa aj pacientov, ktorí sú vo svojej chorobe vzdelaní a majú niekedy aj oprávnené pochybnosti, či ten postup, ktorý ide treba z niekedy do nejakých odborných usmerení, alebo taký je pre nich ten dobrý, alebo nevidia očakávanú odpoveď na tú liečbu. A to ich spochybní teda. A to sú naozaj často komplexné otázky, ktoré si vyžadujú aj z mojej strany ako respondenta svoj čas. A čím ďalej, tým viac som mal pocit, že teda tu vlastne ja odovzdám ale niečo, čo som ja nezískal bezplatne, alebo zadarmo, kde som ja musel to investovať svoj čas, že to je tá otázka platby, hej? Že ja si myslím, že áno, že takáto služba by mala byť aj platená primeraným spôsobom, pretože je to z môjho času. A ja odovzdávam tam aj svoju kvalifikovanú radu. Tá rada sa dá poskytnúť, viete? Ja vám poviem aj z vlastnej skúsenosti, keď som tak tápal, že medzi liekmi, ktoré som mal kĺbové problémy a bolesti, tie, ktoré sú moderné a nemali aj vedlejšie účinky, tie mi nepomáhali. Pomáhali mi tie klasické staré, ktoré ale po 2 týždňoch sa nevedeli, či ma bolí žalúdok alebo klbí. Takže som hľadal v takomto internetovom poradenstve radu a kolega mi veľmi dobre pomohol. Hej? Takže to je, myslím si, že schodná cesta. Schodná cesta v mnohých otázkach. Pokiaľ ide potom o tú platbu, viete, tá platba odfiltruje spústu takých tých bujarých internetistov, ktorí položia tú otázku, ako som povedal, že tých máme s lopatkami, čo vy na to, hej? Takže toto má svoje opodstatnenie, ten druhý názor. Ten druhý názor je áno, to je veľmi žiadaná služba. Nikomu to nemôžno zazlievať, hej? Je to normálne a ľudské. Ale druhý názor nie je hradený poisťovňou.
To je, ale zase zodpovedanie takéhoto problému formou druhého názoru si vyžaduje čas, kvalifikáciu, čiže áno, tu ja vidím veľký priestor práve pre to internetové poradenstvo pri sprostredkovaní druhého názoru. Takže asi toľko, možno potom je skôr otázka vaša. Ja by som to doplnil, lebo zdravotníctvo je systém, ktorý je relatívne starý, hej, a ten systém sa vyvíja a určite každá tá generácia bol čo najlepší a najefektívnejší. Je pravda, že ten technologický potenciál, ktorý sa tu nazhromadil, sa do dnešného fungovania zdravotníctva úplne nepretavil. Tam vznikla nejaká bariéra a zdravotníctvo je relatívne stále jeden z tých konzervatívnejších segmentov ľudskej činnosti. A to, čo my predpokladáme, a prečo sme sa aj do tohoto projektu pustili, je, že tie nové technológie veľa vecí uľahčia, veľa vecí zjednodušia a zefektívnia. A zdravotníctvo budete vidieť v najbližších 5 až 10 rokoch, že niektoré veci, ako sa zdravotná starostlivosť poskytovali, sa od základu zmenia. Takže to second opinion, o ktorej pán doktor hovoril, je to rozumná vec, aby niekto diagnózu skontroloval, len doteraz v tom kamennom zdravotníctve nebolo veľmi veľa praktických možností, ako tú second opinion poskytovať. Lebo by to bolo veľmi nákladné pre ten systém, keby každú jednu diagnózu mal potvrdzovať ďalší lekár. Dnešné možnosti, ktoré technologicky máme, nám to jednoducho umožňujú, lebo ak pacient má dostatočne dobre spracovanú dokumentáciu, jeden odborník mu stanoví diagnózu, tak technologicky, technologická firma, není žiaden problém posunúť tieto informácie ďalšiemu odborníkovi, ktorý sa na to môže pozrieť a možno povedia lekári, do akej miery na základe profesionálne spracovanej dokumentácie vedia povedať, či tá diagnóza pôvodná bola správne stanovená, nebola správne stanovená, alebo korigovať možno niektoré časti tej diagnózy. A implementácia takéhoto systému z nášho pohľadu bude mať pre celkový systém veľký význam a určite bude mať veľký význam pre poisťovne, lebo ak by sa tento systém rozbehol, je vysoko pravdepodobné, že bude znamenať to, že bude mať úsporné účinky pre zdravotníctvo, lebo bude odstraňovať pravdepodobnosť vzniku duplicít alebo zlých stanovaní diagnóz. Čiže ak sa tento náš predpoklad potvrdí, tak ja si myslím, že do budúcnosti bude možné, že možno aj zdravotné systémy, zdravotné poisťovne budú podporovať takúto platformu napríklad tým, že pacientom umožnia x konzultácií formou internetu do roka zadarmo a budú ich preplácať. Vieme, že podobné systémy napríklad v Čechách niečo podobné existuje, kde jedna zo zdravotných poisťovní takéto konzultácie pre pacientov prepláca. Takže to iba na margo toho, že tá second opinion, my to spúšťame formou, že si to hradí pacient, ale do budúcnosti je celkom dobre možné, keď zdravotné poisťovne pochopia a vyrátajú si, že to má pre nich benefit, že začnú takúto platformu supportovať aj finančným spôsobom. Dovolite, tak ja by som vám to ilustroval príkladom z praxe. Prax je taká, že nejaký pacient má problém a obvodný lekár, praktický lekár ho usúdi, že mal by navštíviť špecialistu endokrinológa, kardiológa a plúcneho špecialistu. Teraz ten človek podľa termínov absolvuje povedzme už endokrinológa, ktorý mu urobí sadu odberov, navštívi kardiológa, ktorý takisto si ho vyšetrí. Tie výsledky ale sa ocitnú späť u toho obvodného lekára. Mal by byť pravidlom, že dostane kópiu aj ten pacient, ktorý môže naskenovať alebo si môže vyžiadať, to nikdy nie je problém si vyžiadať. A keď príde ku mne a už má tieto výsledky, ja často nemusím ho znova odber krvi zaťažovať laboratórium, zaťažovať rozpočet na poklon, pretože často tá sada tých vyšetrení, ktoré už má od praktického lekára, od špecialistu jedného, druhého, stačí. A tu treba aj tých pacientov vychovávať k tomu, že aby oni aj disponovali tými výsledkami a vedeli jednoduchou formou cez zabezpečený systém, táto technológia, práve to treba povedať, táto technológia to umožňuje a často len opis tých príznakov, zhodnotenie tých výsledkov je do veľkej miery diagnostické. A potom môžu byť nejaké doplňujúce otázky pre toho pacienta a tak ďalej. Čiže naozaj toto do
značnej miery dokáže si pýtať, a čo keď ja toho pacienta nevidím. Sú zdravotné problémy, kde ho až tak veľmi fyzicky vidieť nemusím. To si povedzme na rovinu. Ja možno naviažem, určite aj v rámci diskusie bude priestor potom ďalej sa rozprávať o týchto veciach, lebo je to určite zaujímavé, ale aby sme nezabudli aj na pána Lehockého. Takže ja vlastne, pán Ondrej hovoril, že to zdravotníctvo je taký segment konzervatívnejší než ostatné možno oblasti nášho života. Napriek tomu tie informačné komunikačné technológie nachádzajú čoraz viac prienikov do toho zdravotníctva a tomu sa práve venuje Národné centrum telemedicínskych služieb, ktorého riaditeľom je pán Lehocký, takže možno povedať, že aké sú vlastne perspektívy tohto typu komunikácie. Ďakujem za slovo. Ja by som to možno tak povedal, že takou aj výhodou pre človeka posledný je, že si môže v priebehu diskusie sformulovať ešte tie myšlenky, že čo by tak dochodil a zhodnotil. Niektoré sa možno zistí, že niektoré chcú zopakovať, ale podstatné je, že súhlasím so všetkým, čo tu nás zaznelo doteraz. Veľmi kladne hodnotím aj z tej našej skúsenosti, že do celého procesu boli zaujímavé okrem technologických firiem, alebo teda technologické firmy, aj tí zdravotníckí pracovníci, kedy na konci dňa, teda samozrejme vrátane pacientov, ktorí sú tým centrálnym bodom, pre ktorých sú tu celé roky, ale ktorí spolu s zdravotníckých pracovníkmi na konci dňa definujú, že vlastne na čo je dobrý ten informačný systém, v tomto prípade konkrétne hovorím o Clickly. Veľmi často sa stretávame, že keď pôsobím na akademickej pôde a pôsobím na Slovenskej technickej univerzite, čiže tiež mám ten technologický background, že my veľmi radi tak inklinujeme k tomu, že čo všetko vieme urobiť v informačnej komunikačnej technológii a snažiť sa to nanútiť tomu zákazníkovi. Čiže toto veľmi pozitívne hodnotím prístup, že v podstate do celého procesu bolo po začiatku zainvolovaní teda aj zdravotníckí pracovníci, ako som spomenul, a teda aj samozrejme pacienti sledovali sa ich potreby. Takže z toho titulu by som hodnotil Clickly ako zaujímavý a inovatívny projekt v oblasti poskytovania internetových konzultácií na slovenskom trhu. Ako to zaznelo, predstavuje vlastne platformu s významným potenciálom rozšírenia svojich služieb do budúcna. Takým príkladom môžu byť napríklad telekonzultácie, čo je súčasť telemedicíny, a ktoré zahŕňajú výmenu multimediálneho interaktívneho obsahu medzi pacientom a zdravotníckým pracovníkom, napríklad formou obrazu a zvuku, teda videa a zvuku. Zároveň daná platforma je zefektívnenie, toto je dosť dôležité si uvedomiť, zefektívnenie komunikácie už tých dôvodov, ktoré si odzneli medzi zdravotníckym pracovníkom a pacientom a do určitej miery podporuje, si myslím, aj takú prevenciu, zhoršenie toho zdravotného stavu pacienta, čo v neposlednom dôsledku samozrejme má tie dopady na to šetrenie nákladov v rámci systému poskytnej zdravotnej starostlivosti, ktorý je problém v súčasnosti aj takom celoeurópskom meradle, teda keď sa pozrieme na tie potenciálne do budúcna využívania platformy, kde teda sme svedkovia z toho demografického vývoja starnúcia populácie a prevalencie chronicických ochorení, zvyšujúci sa nákladov na poskytovanie zdravotnej starostlivosti všeobecne. Samozrejme, zároveň toto riešenie podporuje v nemalej miere aj samotné vzdelávanie v podstate všetkých zúčastnených strán, ale z pohľadu využívania informačných a komunikačných technológií v zdravotníctve. Čo je veľmi dôležitý precedent, že teda to nie je jednostranná záležitosť, ako som spomínal, kedy sa technologická firma snaží nejakým spôsobom nanútiť svoju predstavu vízie zdravotníctva alebo poskytovania zdravotnej starostlivosti v budúcnosti, rozšírenie svojich služieb, ale v podstate do komunikáciou medzi všetkými zúčastnenými stranami prichádza takému pozitívnemu vnímaniu benefitov pre všetky zúčastnené strany a teda v budúcnosti aj ich širšiemu využívaniu. Čo sa týka rozšírenia tých služieb, to znamená na tú budúcnosť a ten potenciál, ďalšou veľmi zaujímavou, s ktorou teda máme dlhodobé skúsenosti službou, je napríklad telemonitoring. To znamená, vzhľadom na to, že v súčasnosti tie
tej technológie, či už na úrovni miniaturizácie rôznych zariadení, keď zoberiete snímačov tlaku, okysličenia krvi, EKGčka a tak ďalej, je na tej úrovni, že je možné si to zakúpiť do domácnosti, je možné to hospodárovať aj zo strany laika a tie všetky zariadenia sú na úrovni, že sú certifikované zdravotnícke pomôcky. Čiže poskytujú diagnostické relevantné dáta, na základe ktorých lekár, samozrejme aj v komunikácii s pacientom, dostupnosť tvojej zdravotnej dokumentácie, keďže ju je možné pripojiť v rámci tej konzultácie, je schopný určitým spôsobom tomu pacientovi poradiť. A nielen teda to formou, že tak zastavte sa osobne, ale, ako bolo spomenuté v vybraných prípadoch, skutočne fungovanie poradiť, akým spôsobom ten pacient mal ďalej pohybovať v tom systéme poskytnej zdravotnej starostlivosti. Čiže vzhľadom aj na tie skúsenosti, ktoré sledujeme už dlhodobo vo svete, ako sa vyvíjajú v rámci inovácií v oblasti zdravotníctva a hlavne na prepojenie na IKT, teda informačné komunikačné technológie, myslím si, že je vhodná doba začať aj samozrejme aj v našich podmienkách uvažovať týmto smerom a začať sa trochu orientovať na využívanie takýchto služieb aj vzhľadom na tie technické charakteristiky, ktoré tu kolegovia spomínali, ktoré samozrejme zahrňajú v prvom rade tú bezpečnosť. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som možno opäť vrátila slovo pánovi Planáríkovi, aby nám ukázal, ako to reálne funguje a možno pri tých jednotlivých krokoch, keby ste niečo mali, na čo sa chcete aj opýtať v tom prostredí, tak možno, že by som vám teda dala aj priestor na to, aby ste sa priebežne teda pýtali na to, čo budete mať. Takže nič. No, neviem, vidíte takto? Je to? Si lepšie. Skúsme jedno, nie, to je jedno. Takto? Takto, že nepospíte, že? Už by to aj popcorn. Kino začínate. Takže máme teda našu hlavnú stránku, snažili sme sa ju spraviť čo najjednoduchšie a najintuitívnejšie. Takže keď chcete položiť otázku, môžete si ako vyhľadať lekára rôznym spôsobom. Buď vôjdete do položiť otázku, kde sa musíte samozrejme v tomto kroku hneď prihlásiť, ak nechcete predtým vyhľadávať. Tu si musíte vybrať typ konzultácie, ktorú chcete robiť. Máme tu rozdelené podľa nejakej časovej náročnosti alebo zložitosti vlastne tej otázky na základné, rozšírené a komplexné poradenstvo. Aj ukážem, čo to v podstate znamená. Základná konzultácia slúži len na takéto zorientovanie, čo by som mal ďalej robiť, alebo presne, že čo si o tom myslíte. Sú tam nejaké pravidlá, čo sa týka príloh a počet doplňujúcich otázok. A ukážem vám, ako vyzerá typický príklad, ktorý robil aj tuto doktor Brezina. Takže tu vidno v podstate krátku otázku, relatívne dobre popísanú a k tomu veľmi krátka odpoveď. Takže toto je ten základný typ, kde si v podstate len ten pacient alebo užívateľ s tým odborníkom vymení nejaké informácie. Samozrejme, ako som hovoril, táto komunikácia nemusí tu skončiť, keď lekár potrebuje, môže dovoliť položiť ďalšiu a ďalšiu otázku, až tam teda nie je naplnená podstata tej komunikácie. A táto základná koľko stojí, prosím vás? Všetky ceny si určujú odborníci sami. Či proste oni si nastavujú v svojich profiloch cenu konzultácie a takisto dobu odpovede na jednotlivé otázky. A tu sa pohybuje vlastne cena od 5 do 15 eur pri tejto základnej. Tu máme rozšírenú konzultáciu, ktorá v podstate odborník odpovedá nejakým rozšírenejším spôsobom. Tu sa popisujú nejaké dve metódy operácie kolena. A pri tej najzložitejšej, kde už vlastne plnohodnotne sa rieši nejaký ten second opinion, tu už je treba priložený aj RTGS, vlastne, alebo akákoľvek iná príloha, vlastne dochádza teda oveľa väčšej, rozšírenejšej konzultácii. A to je ozaj len ukážka, to teda je len jedna otázka, nejaký
príloha, odpoveď, ale pri týchto rozšírených proste tam už je ozaj konzultácia, to sa nedá vybaviť jedným ping-pongom užívateľ, lekár a je to vybavené, tam ozaj beží komunikácia. Ako si teda môžu u nás vyhľadať odborníkov, keď si teda vyberiem tú napríklad základnú? Máme tu 3 typy filtrovania. Predvolený je samozrejme tento intuitívny podľa časti tela, kde si človek môže zvoliť časť, s ktorou si myslí, že má problém, napríklad na hruď, kde sa mu otvárajú ďalšie teda časti tela, o ktorých si myslí, že má problém a systém mu vlastne sám poradí typy odborníkov, ktorí by to mohli byť. Tu aj vidno, že vlastne koľkati sú v systéme, keď som si vybral pediatrických pneumologov, vlastne tu mi vypadne pán doktor Brezina. Vlastne tu si môžem prezrieť jeho profil, kde vidím dĺžku jeho praxe, kódy lekárov, ich atestácií a vlastne nejaké ich predstavenie. Pardon, tie profily sú dostupné aj bez toho, aby sa človek prihlásil do systému? Áno, hej. V podstate, keby som išiel dať o to zoznam lekárov, najprv si listujem lekárov, sú tam dve cesty. Buď rovno klásť otázku, alebo najprv sa teda prehrabať v zozname tých lekárov, nájsť si ho, a keď si ho nájdem, tak si vlastne v neho vyberám typ konzultácie, takže sú tam dve možnosti. Keď idem touto prvou cestou, takže vlastne tu si vyberám toho lekára, kde vlastne sa mi otvorí čas, kde už vlastne popisujem svoj problém, mám tu teda dostatok priestoru na to, takisto je tu vypracovaná takáto anamnéza v spolupráci s odborníkmi, kde sa dajú teda všetky podstatné veci popísať, tak to teda človek ovláda. Môže priložiť súbor. Tu vlastne popisujem svoj problém. Odosielam otázku, kde vlastne najprv si ešte teda všetko skontrolujem, akú otázku pokladám, potvrdím pravidla platformy, pravidla platformy a túto zmluvu medzi lekárom a tým klientom, že tam vlastne prichádza k tomu zmluvnému vzťahu nie medzi nami a klientom, ale medzi odborníkom a klientom. To je veľmi dôležité. Keď toto potvrdím, vlastne odchádzam na platobný termín Tatrabanky, kde už vlastne realizujem platbu. Respektíve tú rezerváciu, tu ešte neprichádza k tej platbe. Tu je to aj vlastne písané, vlastne prichádza k predautorizácie tejto platby, takže 10 € je blokovaných na účte toho klienta, ale ešte nikam neodchádza. To je aj dôvod, prečo sme vlastne vybrali platbu pomocou karty, pretože keby tam bolo platba účtom alebo akokoľvek iné, jednoducho tie peniaze musíte poslať, tam sa to nedá takto spraviť, takže platobná karta je úplne výborný systém, kde vám vy autorizujete, blokujú sa peniaze, ale odchádzajú vlastne až v momente, keď vám lekár odpovie, neodpovie, odblokujú sa, zostávajú na vašom účte. Tu mám druhé. Koľko dní trvá to blokovanie? Ako systém to dokáže maximálne 14 dní držať, takže keby vôbec nereagoval lekár, dovolenka alebo čokoľvek, zabudol si vypnúť profil maximálne 14 dní a potom automaticky sa tie peniaze odblokujú späť. Z toho človek musel čokoľvek robiť. A keď niekto nemá účet v Tatrabanke, tak potom čo? Akceptujú sa akékoľvek karty. Tatrabanka je len platobný terminál, tak ako hoci ktorý bankomat, kde použijete vlastne svoju platobnú kartu. Takže vôbec to nesúvisí s tým, že musíte mať kartu v Tatrabanke. Treba mať platobnú kartu, to je podmienka. Akúkoľvek. Peniaze na ne. A samozrejme pár eur na ne. Že pár eur na ne. Prosím vás pekne, ešte k tým sumám by som sa vrátila. Aké sú tie najväčšie v rámci toho, čo máte teraz pri tých komplexných? Myslím, že rozšírená, najdrahšia tam je 60 €. Koľko? 60? 60 €.
ale viem, že toto si vyslovene regulujú sami lekári podľa toho, ako sa on cíti odborník, ako sa on cíti vyťažený. Máme tam pánov profesorov, samozrejme tam neočakávame, že budú proste radiť lacno, ale sú dostupní, aj tak ako som ja tvrdil na začiatku. Vy sa môžete rozprávať s hociktorým špecialistom zakladných v tomto systéme veľmi jednoducho. Žiadne trápenie, prosím ťa, nepoznáš toho, ako sa tam dostaneme, tam sa vraciame k tej efektivite. Ja tu som započul teda takú pomocu, že to prináša efektivitu pre systém a nie pre pacienta. A to je podľa mňa tá efektivita pre toho užívateľa toho systému. On nikam nemusí ísť, môže sa rozprávať s kýmkoľvek v tom systéme, to nie je nejaká nedemokracia. Proste si vyberete pána profesora Rudinského alebo kohokoľvek a jednoducho mu pošlete otázku, kto má v papučiach a nikam nemusíte ísť. Takže tá úspora tam určite a efektivita je pre užívateľov a dostanú sa k informáciám, ktoré by sa možno inak ani nevedeli dostať. A je to úplne pre kohokoľvek doma vzať tú kreditku a je ochotný zaplatiť pár eur za to, že sa môže s kýmkoľvek rozprávať. Ale sme sa k systému. Takže ja som teraz prihlásený, my tam máme taký testovací account Kontakt zdravie, kde si ľudia môžu za 1, 2 alebo 3 centy podľa typu konzultácie vyskúšať, ako teda celá tá konzultácia prebieha. Takže vlastne toto by bol taký dashboard toho odborníka, kde mu prichádzajú tie otázky. Kde vlastne on, ten odborník vlastne vidí tú otázku, popis, tu môže mať nejaké tie prílohy a vlastne má tu možnosti, čo mu môže robiť. Ja začnem tým negatívnym, napríklad toto by bolo veľmi nebezpečné, alebo proste toto nepatrí na konzultáciu, alebo to nepatrí do odbornosti toho špecialistu. Má tu možnosť zamietnúť otázku, kde má predpripravené nejaké odpovede, ako náhle urobí toto. Opäť peniaze sa odblokujú, vracajú sa, žiadna transakcia neprebehla, klient je informovaný, že to proste nemôže zodpovedať z nejakej príčiny. Môže si aj vyžiadať dlhší čas, proste je tam veľa možností, ako ten doktor môže pracovať. A zároveň aj treba dostane povedať, že akého špecialistu odporúča? Je to na doktoroch, toto my neovplyvním, ale majú tu možnosť, hej, môže si vybrať buď predpripravenú odpoveď a takisto oni určite vypíšu, proste sú to platené konzultácie, chcú sa rozprávať s tými klientami, takže ja očakávam, že tu napíšu ten dôvod, prečo to zamietajú a určite aj s nejakým drobným odporúčaním. Obráte sa teda na iný typ špecialistov, preto takéhoto, že toto sa tam objavuje, ten systém to umožňuje. Ale treba povedať, že my ako platforma to neregulujeme nejakým spôsobom, lebo tá komunikácia medzi pacientom a lekárom prebieha v podstate mimo našeho zásahu. Možno tá otázka na lekárov, že teda akým spôsobom... To sa veľmi často vyskytlo aj na portáli zdravie. Pozrite, my sa poznáme ako špecialisti, že keď sa ma oslovil niekto z Baradejova, tak som vedel v mieste jeho bydliska dostupnom poradiť odborníka, keď o toto žiadal, hej? To ja nevidím ako problém, to sa dá jednoducho. A dá sa ísť aj ku konkrétnemu tomu, s kým si píše? Platforma to aktuálne neumožňuje automaticky. Zase je to komunikácia, keď sa ako lekár s tým užívateľom dohodnú, ako opäť to my neovplyvníme. Takže je to na tom lekárovi, je to na tom klientovi, ako oni vlastne komunikujú. Ako jediné, čo sa mení, je to, že nesedia takto v ambulancii, nepozerajú sa do očí, ale vlastne komunikujú sa. Takže oni si môžu ďalej písať, hej? Teraz prichádzam v tej časti teda, že odpoveď klientovi, kde teda špecialista alebo lekár vypíše tú odpoveď. Tu hneď vidno, že ja keď som vybral tú základnú, automaticky klient má právo na jednu, ale ten špecialista kedykoľvek môže túto zakliknúť a umožniť vlastne ďalšiu a ďalšiu odpoveď. Takže nemusí to byť obmedzené len na ten akýby predplatený alebo dohodnutý zmluvne počet otázok odpovedí. Komunikácia môže stále pokračovať, takže to sa ľudia nemusia báť, že teda už som dal dve, keď sme neskončili. Samozrejme je to zase na uváženie toho lekára, keď to samozrejme vypadáva z hraníc jeho konzultácie alebo tej ceny, ktorú si tam určil, že to samozrejme musí slušne odporučiť na ďalšie konzultácie, ale je to vyslovene na výtvoru.
môže aj liek predpísať lekár? No, nenahrádza klasickú starostlivosť, takže akákoľvek dokumentácia elektronická, reálne poskytovanie služieb sa stále deje v reálnom svete. Platforma síce na to pripravená je, alebo teda bude, ale nie určite teraz. Není o tom teraz. Ja by som aj ešte v bezpečnosti povedal to, že samozrejme, že sú prípady, kedy jednoducho fyzicky toho pacienta vidieť treba, ale na druhej strane, my na našich konferenciách lekárskych veľmi často robíme interaktívne semináre, kde prezentujeme svojho pacienta ako formou háru. A to je analogia k tomuto, že opíšeme súbor príznakov, s ktorými ten pacient prišiel, asi aké boli výsledky vyšetrení, rentgenové laboratórne, spirometrické, čajemaké, a nech sa páči, aká je vaša diagnóza, teda ľudia hlasujú, alebo taká potom to rozoberáme, že prečo taká alebo onaká. Takže to nie je až také novum, toto tu fungovalo povedzme v rámci lekárskych kruhov, ale toto sa dá aplikovať veľmi dobre práve tým, že sú tu takéto technológie, ktoré umožňujú zabezpečený prenos dát a umožňujú to nahliadnutie. Je to aj výchova pacientov. Viete, lebo hlavne vy novinári radi hovoríte o tom, že absentuje tu vzťah partnerský. Ja s tým do istej miery súhlasím, ale aj ten pacient by sa mal vychovať k tomu, aby tým partnerom bol, pretože, viete, by sa čudovali, že ako častá je situácia, že no som tu, prečo? No ma poslali k vám. Ten pacient užíva lieky, nevie ich menovať, hoci ich užíva už niekedy mesiace, povie také tie modro-fialové. Takže toto všetko sú veľmi dobré veci aj pre toho pacienta. On sa potom lepšie zaangažuje sám do svojej liečby. Verte tomu, že áno, keď nie je len takým pasívnym príjimateľom nejakých modro-fialových tabletiek. Takže toto vidím ako takú výchovu k tomu partnerstvu. Môžeme sa opýtať, že je to otázka skôr na vás. Nebojíte sa nejakých negatívnych v podstate odpovedí od lekárov, ktorí nebudú v podstate zaradení z tohto projekte? Pretože môže sa stať, že nejaký pacient bolí na hlava, bla, vy poviete toto a toto by ste mali absolvovať, on pôjde k lekárovi svojmu a povie lekárovi, no konzultovala som to s tým a mala by som ísť tam. A on povie, no tak. V žiadnom prípade. Toto môže byť, ale ja si myslím zase, že áno, urazená eštón sa vyskytuje, je to veľmi zriedka, ale ja myslím si, že skôr naše prvky nie je to veľmi zriedka. Strašne často dostávame listy do redakcie od pacientov. A podobne, je to založené na podobnom, že chcú, že bol lekára a tá diagnóza, proste, ktorú určite nepomáhajú lieky a nechcem teraz to rozvádzať. A často sa obraciame na lekárov potom, aby špecialisti, aby to zodpovedali. Dávame proste tie listy, kde sú aj popísané. A veľmi často sa stretávam s reakciou odborníkov a negatívnou, že pani redaktorka, to by bolo veľmi nezodpovedné dať odpoveď na takéto niečo, pokiaľ ja toho pacienta nevidím, pokiaľ nemám vyšetrenie, a to je časté, takže to len oponujem, že tí lekári... Ja akceptujem, že takéto situácie sú, ale na druhej strane za tých 10 rokov ja som x-krát povedal, že viete čo, skúste navštíviť iného špecialistu, alebo navštívte špecialistu ešte počujem odbornosti ORL alebo tak. A keď bola negatívna reakcia, tak bola. S tým sa už aj jednoducho musí zmieriť. To môže byť, nevylučujem, ale je to aj otázka podania toho problému, ale nemal som s tým problém, keď som povedal, že viete, niektorým problém sa nedá vyjadriť, ale sú niekedy podľa už popisu udalostí zjavne vidíte, že cesta nevedie. Viete, to je problém aj modernej filozofie medicíny, ktorá podlieha ako každá oblasť úspečnosti modným trendom. A modný trend v súčasnosti sú tzv. Odborné usmerenia, ktoré toho lekára často ale obmedzia tak, že príjme nejakú diagnózu na základe kritérií, ktoré v tom odbornom usmernení sú a sedia. A on potom začne toho pacienta fajsovať lieky, ktoré keď nie je odpoveď, tak tie odborné usmernenia ho nutia k tomu, aby zvyšoval dávku liečby a tak ďalej a tak ďalej. Nedávno na veľmi dobrom takom serveri vzdelávacom americkom Medscape sa volá,
bol krásny článok na túto tému, že tieto odborné usmernenia môžu znamenať tvorivú deštrukciu modernej medicíny. A tu sú situácie, ktoré ten pacient, keď popíše, tak jasne vidíte, že sa ocitovala liečba v slepej uličke a ja neváham to povedať. Treba niekto ide reklamovať k svojmu doktorovi, že to nefunguje. Viete, mnohý pacient má dobrý vzťah k tomu doktorovi. Dá sa povedať, tak ako lekár súciti s pacientom, aj pacient súciti s prepracovaným svojim doktorom, ktorého má za tie roky rád, a ako si sa ošíva mu povedať, že to nefunguje. Toto je častý psychologický moment, ste sa čudovali. Že sa ošíva, nie ako je mu to trápne povedať, že viete, doktor, vy sa mňa, alebo doktorka, vy sa mňa bohovsky staráte, ale toto nefunguje. Tak ja ich vtedy posmelím, nebojte sa navštíviť vášho špecialistu a povedať mu, že táto doktorajšia liečba nefunguje a že eventuálne nejaké iné možnosti liečebné alebo diagnostické hľadať. To na to nie je nič zlého. Možno na to ešte zareagujem aj ja. Viete, často ľudia si myslia, že obvodný lekár je niečo, čo je len vydania výmených lístkov. Veľká chyba. A mnohí z nás, čo sme obvodní lekári, sme pôvodne internisti, pľúcni lekári a podobne, máme aj 3 atestácie. Robíme všeobecných lekárov. Ja konkrétne som internista, potom som robila v ústave tuberkulózy a pľúcny ekológ. A veľmi som chcela robiť obvodného lekára práve preto, že pacienti mohli byť vyriešení v obvodnej ambulancii, ak by ten lekár mal dostatočné vedomosti a predchádzajúce skúsenosti, čo všetko môže v tej ambulancii urobiť a nebol by tým rozdávačom výmených lístkov. Mnohí lekári sú už v dôchodkovom veku. Nestíhajú, sú unavení. A niekedy ani o nových veciach nevedia. Ja som uviedla dneska príklad potravinovú intoleranciu. Viac ako 50% Slovákov má potravinovú intoleranciu, len o nich nevie. A zbytočný beha po gastroenterológoch a absolvuje drahé gastroskopie, kolonoskopie a podobne. A je možnosť v obvodnej ambulancii alebo v inej ambulancii volať pod imunológa dať si urobiť takéto vyšetrenie. Nevie o tom často veľa. A verte, keď sa to pekne povie, aj mnohí kolegovia to prijímajú. Pán doktorka, možno mi ušetríte kopec roboty. Nie všetci sú, že sa bránia, že nie, povedal to nejaký iný lekár tomu. Mnohí to berú tak, je to novinka, je to niečo nové, neviem o tom, rád sa tiež o tom niečo dozviem. My často navzájom medzi sebou ako lekári komunikujeme a predávame si isté informácie, také know-how, preto máme seminár, preto my povinne roka musíme absolvovať isté semináre, zbierať kredity. Áno, je istá taká, že nemá rád lekár, keď pacient príde, sadne si k nemu a povie, viete čo, ja by som dneska chcel. Vy ste mi natočili lekár, vy zobrali krv, ale nepovedal dopredu ani jeden príznak, ťažkosť. Naozaj celé je to o tom vhodnom manažovaní často diskusie s tým pacientom a správna diagnóza je často vypočuť si správne príznaky a doviesť toho pacienta, aby správne popísal práve to, čo mu je. Čím viac tých príznakov vymenuje, tým vy bližšie sa dostanete k tej diagnóze a vylúčite všetko, čo tam je také. To je také staré pravidlo, že naozaj polka dobrej diagnózy je správne odobratá anamnéza. Toto je cesta komunikácie práve k tomu. Viete čo, takto, by som ešte na to reagovala, je jasné, hej, a v podstate aj v Bratislave, alebo v tých väčších mestách je to inom, pretože ja keď musím byť spokojná s diagnózou, ktorú mi stanovil lekár, hej, jednoducho mám pochybnosti, tak si nájdem iného špecialistu. Ale keď som v nejakej dedinke na Orave, a ja neviem, Dolovom Kubine mi ten špecialista nevyhovuje, teda aspoň ja mám pocit, že nie je dobrý, ale ďalší špecialista je až v Bratislave, tak je to už také trošku diskutabilné, lebo verím tomu, že vy ako odborníci budete na tie otázky pacientov zodpovedať. Nehovorím, že 100% správne, ale vyslovene zodpovedne. Hej? Čiže tu si myslím, že áno. Trošku možno, že viac sa tomu budete venovať, než ten lekár, ktorý má preplnenú ambulanciu, ktorý nepozná tie najlepšie metódy. Takže v tom vidím ten problém, že tí ľudia, ktorí nemajú možnosť vybrať si iného špecialistu. Myslíte, že je správne na konci pre toho pacienta? No, áno, lenže... Byť smutný u toho svojho špecialistu za to, že býva 100 metrov odo mňa,
a trápiť sa, alebo pokonzultovať, možno sa aj pohádať, hej. Ale ako tam nechcem, aby to vôbec išlo. Ja chcem možno k tomuto doplniť. 100 metrov, myslím, No, to je 150 kilometrov. Prepačte, ale to vstupím. Pri ústote našej siete, ak to zatiaľ bude trvať, sú veľké tlaky z hľadiska platiteľov, aby sa zredukovali z tých špecialistov, tak zatiaľ taká situácia nie je. Ten špecialista z každej disciplíny je v podstate v každom okrese. Čiže je to otázka z jedného okresu do druhého. To vám budem oponovať, ale jednoducho je možné časom taká situácia na v súčasnosti je sieť špecialistov dostatočne hustá na to, aby ten človek nebol odkázaný na svoj špecialistu v dolnom Kubíne, ale mohol ísť do námestora. Ešte je tam aj problém, že nie každý špecialista funguje cez nejakú zdravotnú poisťovňu, čiže to je ďalšia vec. Možno by som toto doplnil teraz aj ja z toho nášho pohľadu, keď tu zazneli aj nejaké tie kolegov názory, ja doplním to z pohľadu toho technologického, hej? A teda konkrétne z toho telemedicíny. Telemedicína v tej základnej úplne definícii, aké nájdete rôzne definície od Svetovej zdravotníckej organizácie, profesijných združení, podobné, rôzne, a je, že je poskytnuté zdravotnej starostlivosti na diaľku využitím informačných a komunikačných technológií. Hej? A teraz, keď sa tu bavíme, že treba môžeme v budúcnosti vyskytnúť ďalej, následne určitá situácia nedostupnosti zdravotníckého profesionála, ktoré potrebujú či z rôznych dôvodov, ktoré si uviedli, alebo len jednu, že nie je dostupný, tak práve informačné a komunikačné technológie a ten koncept telemedicíny umožňuje sa s tým spojiť na diaľku a vykonzultovať si ten svoj zdravotný stav. Samozrejme, netreba vnímať zdravotníckú informatiku, že to je vec, ktorá zachráni teraz nás všetkých a zniží to enormné náklady a všetko bude dobré. Vieme, že v živote takto veci nefungujú. A zase je to novum v rámci poskytovania zdravotnej starostlivosti, kde keďže za určitých okolností pri presne definovaných prípadoch užitia, kedy je možné takéto konzultácie využiť, a teraz sme, ako som spomínal, napríklad na úrovni internetových konzultácií, rozšírenie tých služieb, ktoré táto platforma určite poskytuje aj o telehealth, čiže monitoring zdravotného stavu pacienta v domácom prostredí, kde máme dostupnosti, vybrané zdravotnícke pomôcky, ako napríklad tlakomer, glúkomer, ktoré a tak si využívať spôsobom manažovania zdravotného stavu, tak je možné tieto údaje zdieľať s lekárom, je možné konzultovať ten svoj zdravotný stav a skutočne poskytnúť objektívny názor na zdravotný stav aj ďalší manažment. Hovorím, ale preto to existujú presne definované, ako spomínal, pán doktor, prípady užitia, kedy ja toho pacienta musím bez podmienečne vidieť, a kedy žiaľ možno aj 100 km musím cestovať, ale v určitých prípadoch to nemusí vidieť, stačí, keď ja neviem. Mám tie údaje o jeho tlaku, teplote, uklíčenie, čo sa snažím riešiť a mám od neho teda vpisuje v zdravotnej dokumentácii a podobne. Samozrejme sú ďalšie otázky technické, ako sa to zabezpečiť, ale v podstate vychádzam zo skúsenosti od kolegov z Veľkej Británie, že pod záštitou ministerstva zdravotníctva ich teda funguje tzv. program 3 million lives, 3 milióny životov, kde v určitom krátkodobom horizonte sa snažia adresovať prostredníctvom telemedicínskych služieb 3 milióny obyvateľov, ktorí by sa monitorovali takýmto spôsobom profesionálnych dát a manažovali na diaľku zo strany vybraných poskytovcov zdravotnej starostlivosti. Samozrejme, tu presne definovaných prípadov, kedy to môže robiť, pretože ja si povedal, že existujú štandardy, ktoré hovoria, že kedy to môže robiť, bezpečne ten pacient žiaľ Bohu, buď musí navštíviť mňa, alebo tá sestra, alebo rodinný lekár musí vyčesovať na pacient. Ja, ak dovolíte páni, ja vám trošičku skočím do nádychu, ako sa hovorí, lebo trošku sme pretiahli čas a táto diskusia je nevyčerpateľná, ale verím, že tu všetci chvíľočku ešte ostaneme aj na nejaké individuálne rozhovory a nejaké neformálne diskusie, ale predpokladám, že viacerí novinárov si budú chcieť aj nahrať individuálne nejaké rozhovory, tak aby mali na to priestor, tak skúsim ukončiť možno... Ešte len jednu vec, ktorú poviem, podľa mňa, ktorá je dosť dôležitá, aby sa vám možno uzavrel celkový obraz. My sme o tomto projekte uvažujeme od roku 2006. Pred 2 rokmi sme sa dali dokopy spolu so Zdravím SK, aby sme túto platformu zrealizovali. A
v tej dobe sme predpokladali a podľa všetkých dostupných informácií nasvedčovalo tomu tak, že v dobe spustenia tejto našej služby by malo existovať elektronické zdravotníctvo, mala by existovať elektronická zdravotná karta. Tieto veci na seba nadväzujú, lebo ako náhle pacient bude mať dokumentáciu v elektronickej forme, tak poskytovanie tých informácií ďalšiemu odborníkovi bude relatívne triviálneho charakteru. Čiže my sme sa bohužiaľ dostali do situácie dočasne, kedy IHL mešká s implementáciou a niektoré veci, ktoré technologicky nám pomôžu, aby sa táto služba zvýhodnila, ešte nie sú dostupné, ale oni prídu, bude to možno s ročným oneskorením, takže potom tie veci do seba ešte lepšie zapadnú, lebo v prípade, že ten pacient to bude validovať, tak ten odborný lekár, ktorého on požiada o konzultáciu, bude mať prístupnosť k jeho celkovej zdravotnej dokumentácii a bude komplexným spôsobom schopný zhodnotiť jeho stav. Možno ešte aj táto technológie to umožňujú a napríklad to, čo ste vyhovorili, tie veľké vzdialenosti, také vzdialenosti na Aliaške alebo v severnej časti Škandinávie, Norska, tam naozaj ten pacient to vstupné vyšetrenie má fyzicky u svojho doktora. Ale potom tie dnešné technológie umožňujú sa cenové nenáročné sumy poskytnúť niektoré základné diagnostické prvky, ako aj pán inžinier tu hovoril o tom pacientovi do domácnosti. A tu už je tam naozaj tá konzultácia už sa potom dá zvyčajne realizovať aj bez fyzického kontaktu. Možno ja to uzavriem tým, že kým možno tieto technológie všetky nie sú dostupné u nás, tak tomu pacientovi, pokiaľ má asi vážny zdravotný problém, tak asi nie je pre ňo aj problém vycestovať do tej Bratislavy a práve tá klinik konzultácia mu môže pomôcť na to, aby sa zorientoval v tom, že ku komu má ísť, aby potom nebehal, že raz pôjdem a vrátim sa, druhýkrát pôjdem a termíny si vybavím a teraz toto a ten ma pošle k tomu a tak ďalej, ale práve bude mať komplexný obraz o tom, čo, ako mám postupovať, vybaviť si ten jeden deň a zájsť k tomu špecialistovi, aj keby mal byť teda 100 km vzdialený, ale už vie k tomu. Čiže to by som tak zhrnula, také tie benefity toho, čo prinášame asi v tejto chvíli na Slovensko, teda v zmysle Klinik.sk a týmto by som to asi uzavrela a umožnila skôr priestor na individuálne otázky ďalej s tým, že samozrejme všetci prítomní sú vám k dispozícii a nech sa páči aj na účastení. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, že ste prečiahli čas a ste veľmi trpezliví.